Luxusná dámska kabelka. Kabelka je vyrobená z kvalitných materiálov a využijete ju na rôzne príležitosti. Na prednej strane vyniká svojou ozdobou. Na zadnej strane kabelky nájdete vrecko na zips. K dispozícii má dva odnímateľné popruhy. Menší popruh, vďaka ktorému viete kabelku nosiť pohodlne v ruke, a dlhší popruh, ktorým premeníte kabelku na crossbody a viete ju nosiť aj krížom cez telo. Kabelka sa uzatvára klopou na magnet, ale zároveň aj zipsom. Vnútri je kabelka veľmi priestranná. Nájdete tu 3 samostatné priehradky, jedno otvorené vrecko na drobnosti a jedno vrecko na zips. Túto krásnu luxusnú kabelku nájdete len u nás.